Sledujeme jsme měli Justice League dalšího nového videa na hru South Park Fragged Blood Hall. Máme tu další epizodu. A faktom je, že... Wow, 3 lajky. Ako, jsem za to celkom aj rád, že kurva, viac ako 2. Super, mám sa fakt tým kurva chváliť. So you are going to have to take him out. You've got to really kick his ass, dude, so that he wants to return back to his universe on the East Coast. You ready? All right, go get him. Zoom. Oh, hey, Kyle. I'm big. Who's your friend? Did he come to play with us? All right, me from another universe. It is time for you to go back to your universe. What do you mean, Kyle? We're a team, remember? I'm not from another universe. We're like best super pals. As you can see, he is the one running around giving the human kind a bad name. He was sent here to destroy me and weaken my power. No, no, I came to spend 2 weeks with my cousin and wanted to play superheroes. And then he said, okay, what superhero do you want to be? And I said, I want to be Humankind. But he said, you can't be Humankind. I'm Humankind. And I said, well, why can't we be Humankind together? So I went to Aunt Sheila and I said, I want to be Humankind together. And she told him he had to do what I said because I was the guest. Remember? I'm sorry, me from another universe, but it is time for you to learn that playing superheroes is too painful. New kid, you must now destroy my alter ego. Oh, Jesus, we're gonna fight? That's right. Yes. If you really want to play, then this is how you do it. Well, all right. Anything to make me and my cousin more alike. Prepare for battle, weakling. Jasla boh, kámo. Ja som sa stal kráľom Kupakip, čiže... I haven't done a whole lot of sparring. Is this a contact game? Okay. Full contact, not sparring. Oh, I'm afraid that's impossible. I didn't bring my pads. It's happening. Get him, new kid! Môžem vedieť na čo? Kyle, no, hej. We can beat him if we join forces. Yeah, I really want to, but parallel universe rules say I can't. Oh, jeez, did you have to hit so hard? Oh my, there's a lot of decisions in this game, aren't there? You cannot play! Počka, ja som nedal oné, kurva, branenie. Ako ja sa v týchto schopnostiach kurva zatiaľ ešte nevyznám a proste ja dávam iba náhodné schopnosti, okej? Okay, I think my inner ear fluids have stabilized now. That last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle? Phew. That's some classic alternate universe bullshit. Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler. Čuráci z paralelného vesmíru, kurva. Ja to nechcem. Kurva. Cousin Kyle, I called a timeout and he didn't listen. You know my asthma flares up when I exert myself. Tak astmička... Hej. Like the Saber Tura, which also has a great sentimental value. Dude, Humankind is an alien. There's no Jewish stuff involved. And you can't just make up powers in the middle of a battle. I'm not making it up. It's totally canon in my alternate universe. Počkajte, bratran Skyla teraz použil ochranu. Aha. Kid, because he didn't wait when I said time out earlier, so I think it should be my turn now. Are you kidding me? That's totally cheating. Čo to kurva? Oh jeez, I didn't think I'd actually hit you. On si len tak proste kurva povie, že no, ja budem mať ďalší ťah, lebo ja neviem, čo kecol kurva. Oh, careful, don't hit my glasses. To nebude jediné, čo si udrieš, okej? Okay? Here we go, my super ultimate power, get ready. Are you ready? Oh, Jesus. Super špeciálna schopnosť okay, Raskite, ľudského šarkana z alternatívneho vesmíru. A kurva. To je tak moc veľký kokos. Ja už sme takú level 2, to je krásne. Oh, Jesus. I think I might have ruptured my hernia. You had enough, alternate me? Yeah, the superhero stuff really hurts. I better go back to my universe. Oh, you're leaving? D-
Dude, that sucks. Yeah, I'll be going back to my universe now, human kite. I need some camphophonique for my ear because I got a scrape on it by being farted on. Dude, I don't know how to thank you. From now on, call on me whenever you need help. Jo, máme prvého priateľa. Ľudského šarkana. Takže ideme prehľadať nejaké veci, ktoré by to mohli byť, nejaké užitočné. No. Vlastne dokopy nič. Čo znamená sheet? Ako nie, že by som bol až taký jebnutý z angličtiny, ale kurva... Tak trochu som mesiac nebol v škole, skoro, na budúci týždeň. Počkať, počkať. Nice. Máme medzi followermi Kyla, môžeme pokojne zomrieť. Už tu nič nie je. Čo by som mohol prelútiť, rozbiť. OK. Hey there, I'm Tally. When you visit people's houses, don't be shy about opening their drawers, cabinets and doors. Hey look, that one has a gold handle. Nehambí sa prehľadávať niektoré veci. Pozri, tam je zlatý, počkaj, handle znamená šuflík. No ale to by som sa tam musel dostať dovnútra, okej. Ako, to je pekné, že táto hra mi ide na 60 FPS. Za čo som fakt kurva celkom rád. Ale tak nie, že celkom, ale za čo som fakt kurva rád. Čiže nemôžem vybrať nič zo šuflíku? Nič? Fakt? OK, tak sa ideme vysrať. Difficulty 2. Né. Krása. Poď. Ako už našťastie mám až tak poranený ten skurvený prostredník, okej? Okay? Poď. Tak. Jo. Biohazard. Počkať. Nebola to nejaká hra, že Biohazard 2? Ako pokiaľ je, tak ja som ju nemal. Prečo to tu bude izba Aika? Yeah, Aik! Who are you? Asi nemôžem dať s ním selfie, že? Want a selfie? Yay! Selfie s Aikou! Ako ja by som chcel vidieť fakt kurva v South Parku, akože Aika už ako tak, no ako na veku typkov zo South Parku, ako 8 ročných. To fakt tam nič nemá. Dobre, Kyla niekto vykradol, ale ja fakt o tom nič neviem, okej? Okay? No, že Kyle dokončil svoju šarkaniu bejsku. Počkaj, skreb je do piče, počkaj. Ja si spomeniem, kurva. Šrot, áno. Ah, the lofts at Soda Sopa. I think I lost the crack pipe here. That stuff will make you do some crazy shit. Niečo ma napadlo, že keby som tu stál, tak išiel by náhodou vlak a mal by som zabitie. Ne, nechce sa mi čakať. Aj keby mal ísť. Kamo? Selfie! Do piče. Dobre, počkaj, táto žhavá lava je reálna. Aha. Lebo ako keď to boli iba tie Lego kocky a stál som v nich, tak som ani nevedel, čo mi to čo uberá. Jej, počkaj, kokote. Ak som selfie. No tak asi ne.
Nič, nič, nič. Počkaj, kam mám teraz ísť? Where's that goddamn... Here, kitty, kitty. Here, kitty, kitty. I just need a little hop to get me over the hop. Počkaj, tá mačka, ktorá bola v tej prvej cutscene, bola jeho? Sorry, ľudia, ako fakt neviem kurva jeho meno. Takže... Možno som objavil niečo, čo by sa mi fakt kurva hodilo. No, odomkol som garáž, okej? Možno táto garáž ukrýva niečo, čo by sa nám mohlo čisto... Počkať! Však tu je tuto, táto, ten batoh, kurva. Mhm. Duct tape. Ja nemôžem ísť na cestu, aby ma zlesil auto. No čo, prečo neskúšať všetky rôzne smrti v tejto hre, okej? Okay? Ako napríklad rozbitie Rubikovej kocky za účelom keď nebude Cartman absolútne na mňa nasratý. Dobre, tak Randy si s nami nedá selfie. I sure miss my dog Patches and that slobbery happy face. Patches would have gotten me condoms. Your grandpa's not getting any younger, Billy. I need those rubbers. Jeeee, yeah. Počkať, a ak chcem selfie, kurva? Ne, toto nie je selfie, toto je iba skurvená fotka. Počkať, ja mu mám dať kondom? Stupid autocorrect! I type her, not Tuesday! Chcem si dať s ňou selfie, alebo si nechcem dať s ňou selfie? No čo, pošle ma do píše, ale aspoň budem veď prečo. No way, turd! Your follower count is way too low! I gotta protect my hashtag brand! Pre Kristove rany. Chudák Stan. Hey there! I'm Tally, your gaming bud! Remember, when snooping around someone's house, always check their refrigerator! There's always some good shit to steal in the fridge! Už ga som čo vykrachtoval? Ja mám ísť za Craigom, kurva. A však čo, točku toto prelútim. Nikomu to nebude vadiť, dúfam. Keďže to neplatím ja, tak prečo nie? Počkať. Keďže sa to dalo rozbiť a som to rozbil, tak... No tak to asi nerobí nič. Aha, tu je izba tej jeho jebnutej sestry. Ticket. Ako... Zatiaľ iba lootujem a mohla by sa hodiť nejaká ďalšia akcia. Ako viem, že som porazil alter... ľudského šarka nás alternatívneho vesmíru, ale... Mohol by som začať robiť aj niečo iné. Čiže počkať, nemôžem sa tuto vysrať? Niekde? Čiže počkať, tu už som bol, že? No buď nenájdem hajzel, alebo tu seru do hrncov. Však tu musí byť proste hajzel. Alebo ďalšie miestnosti, ktoré som ešte neprelútil. Prečo to vyzerá tá čiapka, keby som mal nosiť podprsenku na hlave? Ja, dobre, hajzel je zamknutý. Lebo je to podľa mňa iba jediná izba, ktorá by mala byť zamknutá. Však Craig je v kerej piči. My sme tu a chceme ísť sem. Ježiš, to bude zase cesta.
Počkaj, chceš si sa... No tak selfie sa snedá. Počkajať. Tuto je nejaký item. Dostať sa k nemu môžeme pomôcť. Počkajať, taška. A dostať sa k nemu môžeme pomôcť v rebríku, lenže... Jak si tu není rebrík. Počkať, je? Ale ako sa k nemu dostanem? Počkať, toto je kart... Počkať, tu už sme boli. Ako to je také milé, proste všetci tu majú odomknuté domy. Niekoho nesere, že by ich nejaký kokot mohol oné prepadnúť. Tak kurva, číta noviny a má pustenú telku. Čo to má byť? Áno, pomáham Buttersovi s jeho voľbami. Ako, nie ako sú parlamentné alebo prezidentské, ale... V živote. Chceš nejaký exploring adventure? You kids have such fun. Luckily, our valuables are safely locked in our bedroom. Oh, I've said too much. Hey, new kid, let's take a picture together. Yay, môžeme sa vyfotiť aj s Buttersovou mamou. We really let our... Dobre, ako poznám Buttersa, tak bude mať... Bude zamknutý v izbe kvôli tomu, že má zaracha. Jej, zase sa môžem vysrať, aspoň myslím. Počkať. Ako faktom, že podľa mňa toto sranie je easy ako v Stick of Truth. Takže čo tu schýlivajú v šuflíkoch? Počkať. Ako, podľa mňa tu budem mať aj také itemy ako v Stick of Truth, napríklad luk, ktorý by sa mi celkom ako zišiel. Počkajte, toto je Buttersova izba, alebo majú dve spálne? Ako ja som fakt kurva, že tu budú ako keby teleporty, ako čo bol v Stick of Truth, že Timmy. A neviem koľko razy už som povedal za túto epizódu slovné spojenie Stick of Truth. Ako mohol by som sa už kurva niekam pohnúť, okej? Okay? Tývo. Ja si pripadám, jak čo chodí na Discovery, tí typkovia, ktorí kupujú tie garáže. Ja ich nekupujem, ja ich proste iba prehľadávam a následne kradnem z nich, čo je vo vnútri. Takže toto je ako hodom. A potom zistím, že nebodaj môj že hej. Prečo mám prečo mám taký skurvený pocit, že tento dom je fakt môj? V respektíve dom, kde bývam ja. Ako toľko pičovín som už pobral a dúfam, že mi aspoň na niečo budú. Keby som nemal neobmedzený inventár, tak by ma vážne, tak by na to vážne sralo. Áno, toto je môj dom. Počkaj, sa môžem tu aj druhýkrát vysrať. Aj keď už som tento hajzel proste zvládol.
No tak. Aha, to nám muselo stlačiť. To stačilo stlačiť iba raz. Áno, toto je môj dom, kde bývam. Počkať. Áno, vlastne to bolo odomknuté. Najskôr na začiatku hry sme sa iba pozerali dovnútra, že čo náš otec robí. Dobre, pôjdeme rovno, vidíme hore, alebo že by sme išli rovno. Si nevšimáte, ja iba prechádzam okolo, okej? When I finish kicking your butt, I'm gonna kick your stupid frog's butt. Frogs don't have butts, they have cloaca. Mám dať G-čko, aby som ja ho udrel. Keby mi to ešte nelaglo, tak by mi to vyhovalo ešte viac. Jo! Začnem bojovať aj s niekým iným okrem ľudskému Šarkanovi z alternatívneho vesmíru. My budeme mať ešte ako bonus lietajúceho Šarkana. Ne. Šikanátor bol šikanovaný. Fuj. Ako toto zvracanie je trochu iné ako Stikovtru. Ale ja som to povedal zase, kurva, okej? Výborne, počul som vôbec rušnička. Počkej, takže nemôže aktuálne použiť. Jaj, teraz hráme za oné. Za Kyla. Jaj. Takže sme si dali ochranu. Ne. Ne. Čakať. Ja sa keď dostanem. Konečne. Kurva. The tables are turning. Shut up, Forthy. My turn now. Penny Twister! Up. Have your boyfriend massage that for you. Oh, I'm up? Okay. Dobre, zase Kyle. Počkaj, aké máme schopnosti? Počkaj. Wow, Kyle má svoj vlastný laser. Ty píše, kým ja ho dorazím, kurva. You like that, Forthy? Got a lot more waiting for you in middle school.
feel the wrath of human kind. Attack. Next time I'll use my high beam. No mercy, new kid. Možem vedieť, kde je ta skur. No tak. Okay, who's the next target of my unbridled rage? Ha! Don't die. Neboj, ja nech sypnem. Who needs to get lasered? No tak. Wow, you really beat him. You saved me. Krása. A už na dvojka? Wow, nice work, new kid. You took down a sixth grader. Keep it up. Dorazili sme šiestaka. To je tak krásny pocit. You're my hero. You totally saved my life and my frogs. You really want a selfie with me? No, kľudne, aspoň budem mať ďalšieho followera. Watching you defeat that sixth grader was so cool. Maybe I can become as strong as you one day. Takže tu už by som tú epizódu končil. Viem, bola kratšia, ale jeden kamarát mi povedal, že nech tie videá dám kratšia. Faktom je, že keď sám tie videá strihám, tak sa mi to málo kedy chce dopozerať až úplne kurva. Do konca. Lebo ako to je iné, ako keď to pozerám od niekoho iného. A tak. Dobre, takže dostali sme sa do domu, kde býva Henrietta. Čiže v budúcej časti sa budeme asi rozprávať s gotikmi. Takže, ninja sa vedem sa, čo som ľúči a serus.